Mám rád výzvy. Toto si povie takmer každý lezec. Kedysi tento šport nebol príliš známy, no teraz je tomu inak. Ľudia, lezci, doslova cestujú za skalami. Chcú spoznávať krásy prírody, nájsť zmysel slova voľnosť, ale taktiež chcú prekonávať hranicu svojich možností. Liesť v Bratislave môžu ľudia na technickom skle, fajštúne, ale tiež aj na platni, kde sme sa osobne boli pozrieť. Skúsili sme si to aj my a adrenalín nám doteraz koluje v žilách. Našich respondentov sa pýtame, čo ich doviedlo k tomuto adrenalínovému športu. Tak zlepšovanie fyzičky a adrenalín je to také iné, keď človek vypadne vlastne z mesta, aj keď to tak lazí v meste, ale trošku sa odreaguje pri tom a aj si zacvičí, takže to si myslím, že super. Tak hlavne si zlepšiť tiež tú telesnú fyzičku a začínal som vlastne technickým lezením, tak sa vlastne zdokonali v celkovom lezení a ten šport, adrenalín a tak. Takže už ako malý chlapec som sa od malička driapal po všelijakých stromoch, skalách, hradbách. No a vždy som túžil vyskúšať tento šport, či už na umelej stene alebo na skalách. Nemal som veľa príležitostí, pretože nikto z môjho kruhu najbližšieho, z mojich známych sa tomuto športu nevenoval. No a potom neskôr, ako som prišiel na strednú školu, tak som sa spoznal s pár spolužiakmi, ktorí tiež mali záujem o tento šport. Tak sme začali ako sami, neskúsení, nemal nám kto poradiť, snažili sme sa čo to sa naučiť, ale moc to nešlo. Potom nastala dlhá pauza, pretože nevedeli sme sa ďalej posunúť. Hovorím, nemali sme žiadnych okolo seba, kto by nám k tomu viacej čo povedal. Až nakoniec, keď som začal chodiť na vysokú školu, som sa dostal do takej partie lezeckej, no a s nimi som teraz začal jesť naplno. A je to úplne o niečom inom, ako som si myslel, sú to neskutočné zážitky, nie je to iba šport, ale je to hlavne tá atmosféra, ten relax, keď človek vypadne na skaly, je tam slnko, je tam partia, ľudia pokecajú, zabavia sa, večer si niečo opečú, vínečko, gitarka a ten pocit, keď si človek vyleze krásnu cestu a potom zláni dole, to je na nezaplatenie.